Pán kuriér, ja mám iba jednu trpezlivosť. Písali ste do SMS-ky od 8 do 9. 11 hodín preč a balík tu stále nemám. To čo je toto? Bailey, ty komu voláš? Áno, pán zverolekár, storica je úplne najlepšom poradku, len má vždycky narytý čoko v oko a Iggy to musí utierať. Iggy, prichystal som si pre teba malé prekvapko. Jasné, prekvapenie. Kde si sa dosral zase? Neboj sa, nebol žiadny hnedý kot. No poď, zatvor oči, pome. No veď dneska má meniny, Iggy. No som na ho nezabudol. Poďte, ukážem vám, čo som mu kúpil. Zavri si oči, to je prekvapenie. No, dobre, jasne? A pozeraj sa, vidí, v ruky si tam daj. Jasne, pome, neotváraj ich, až keď ti poviem. Teraz! To čo si mi kúpil, Bailey? Veď to som presne chcel, no kde si? Poď sem. Niekto sa teší aj z maličkosti. Hej, čo robíš? Čo robíš? Pozor, pozor, bude sa mi točiť hlava, pozor na hlavu! Krásna zeleninu, lebo ja sa bojím, keď baštrunguje s tým nožom, jasne. Toto je na vajíčka, lebo on zožere 4 na raňajky, lebo kradneme, samozrejme. Ha! Toto sú dozy, lebo on si dáva, viete, do čoho dosačku od zeleniny. Ha! A fajnový nožík. Ešte raz kraj s príborovým nožom a pôjdem ťa odhlasiť na bytové, jasne? Ďakujem ti moc pekne. Poď sem. Nemáš za čo, keď si začal lepšie papať a piť čistú vodičku, som si povedal, že si to zaslúžiš, vieš? Lúpim ťa.